OK ľudia, ja vás vítam v ďalšom videa. Dneska vlastne budeme mať takú challenge a budeme ju robiť spolu túto s Iraxom. Čaute, takže tá challenge bude o tom, že nemôžeme stratiť ani trofej, lebo video končí potom. Áno, takže ideme hrať duel a Irax si bere Cordelius a ja si berem Binu, aby sa nám proste daril a teda ideme na to, no. Dúfam, že aby hneď neskončil video. No, po 10 sekundách. Ideme na to. Hneď 4 powery, tak to je docela dobré. Nice, 1 power som nechápol. Oni majú 3 powery, bacha na nich. A tu je... 2000, pozor. Čo dáva za damage? Tak. Palím. Doberiem si ju, počkaj, môžeš utiecť. Ale bacha, tam kde stojíš, že search, drhaj dopredu. No takto. Lebo tam bol search rovno pri tebe. Dobre. Pozor, je tu Edgarem. Mi nás skočí, tak ja mu... Ja ho dokážem odpingnúť. Poď sem radšej. No, neviem, už sú 3 týmy. Už tak... Ale nemôžeme ani 0 stratiť, musíme mať jednu, ale... Takže vždy musíme mať vlastne v pluse, jo? Vždy. A nemáš kam povedať, to je také. Na toho by som mohol bať. On je teraz sám určite, lebo tu veľa ľudí cítlo. A hyper, on sa vyhyluje. Pozor! Nice! Nebacha. Yes! Nice ty, kámo. Prvá výhra. Takže vidíte, prvá hra je vyhratá. OK. Takže len tak ďalej. No dúfame, že dáme ďalšiu výhru, no. A ešte nezabudnite like a odber, aby Tungo dosiahol 1000 odobrateľov. No, aj Iraxovi dávajte lajčik od Berika. A ja blížim ku 300, takže... Hej. A toto je docela ľahké lobičko, ako som videl. Tu máme jeden power. Bacha, tam je Stu. No, u mňa, u teba Leon. No, u mňa... To, čo to? To... No, toto nie sú fejkovia. OK, bacha. Aspoň, že nemajú powery moc. OK. Nice, idem. Dobre, Tungo. A teraz tú typku. Daj čerta. Yes, dobre. Celý tým zabitý. Dobre. A teraz preba nice. Tu je Leon. Pozor, s 5 powerami. Kto ešte Edgar k tomu? Ne. Dobre. Ja mám za chvíľku hypercharge, jeden hit mi preba. Poď sem, Edgar. Nice, mám hypercharge. Bacha, ide k nám Leon. On dal si ultinu. Nice, Leon mŕtvý. Dobre. Nice. Dobre, sme už v pluse. Dobre, ja radšej beriem tie trofeje. Sorry, prepáč, že som zomrel. Nevadí, len toto je troška... To dáme ešte, ne? Podľa mňa. To je podľa mňa jedno úplne. Aj, hej, sme v pluse, ale chceli by sme to ešte vyhrať, pravda, že? Ne, zabil! Prosím, že to dáš. Nie! Nevadí. Kámo, sorry, ja by som možno aj zabil. To je jedno. Sme v pluse. Máme plus. Hej, kámo, ešte na Winstreak už ideme. Čiže si tu vyberiem nejakých koľko blingov? 100 blingov, ok, zíde sa, lebo za chvíľku bude ten update, že vlastne si budete môcť za blingy kupovať Hypercharge, Legendary, Star Dropy a tak ďalej. Ja už mám skoro celý Bravo Pass splnený a to som sa nekúpil Bravo Pass Plus, takže docela dobré. Zabil! Yes, dobre? Neskap. Ne, bacha, Crow. Ľudia, potom môžete napísať aj do komentov, akú challenge by ste ešte chceli, napríklad dať nejakého brawlera na 1000. No nič, radšej zdraj. Bez strieľania napríklad, tak. Čo s powerom, tak čo to je? Nice. Ber tie 2 powery, prosím. Ne. No tak toto. Kámo, nie. Ne, kámo, ne.
Ah, idem späť, takže ľudia. Toto je asi pre toto videjko všetko, dávajte lajčik, odberík, čaute.